Pekný deň vám prajem. Všade vo svete sú politici, ktorí chránia záujmy svojej vlasti a záujmy svojich občanov. Žiaľ, na Slovensku po dobu 35 rokov od 89. roku sme tu mali vlády, ktoré chránili záujmy cudzích mocností a rozpredávali naše strategické podniky, či je to VŽ, elektrárne, plynárne a tak ďalej. Rozpredali všetko, čo mohli, zničili naše poľnohospodárstvo, banky, školstvo, zdravotníctvo. Proste dostali Slovensko na kolená. To je naozaj vizitka týchto psychopatov, ktorí tu vládli za 35 rokov a nerobili nič pre občanov Slovenska. Pretože všade vo svete si volia voliči svojich zástupcov, ktorým dávajú dôveru a mandát na to, aby ich zastupovali, aby tvorili alebo vytvárali také podmienky, aby sa občania mali dobre. Žiaľ, vidíme, čo tu je. Dokonca nám tu vláčia migrantov a jednoducho toto treba zastaviť. Ale poďme si len tak na ilustráciu pozrieť, ako je to rozdiel niekde vo svete, ako je to na Slovensku. Ak v Singapúre prídete nelegálnym spôsobom prekročíte hranice, hrozí vám trest na 6 mesiacov väzenia. V Rusku je to dokonca 2 roky nútených prác. V Indii, ak prekročíte nelegálnym spôsobom hranice a dostanete sa do Indie, hrozí vám 8 rokov väzenia. V Pakistane dokonca 10 rokov väzenia. A Severná Kórea, tá sa nemazná, tam za nelegálny vstup na ich územie je jednoznačne trest smrti. A pozrime sa na Slovensko. Na Slovensku, keď prídu migranti, ktorých tu vo veľkom vláči či aj táto súčasná alebo bývalá vláda, jednoducho oni tu majú na Slovensku zadarmo ubytovanie, zadarmo zdravotná starostlivosť, vzdelanie, jedlo, verejná doprava, mobilné telefóny, hotovosť. Nemusia platiť diaľničné známky, to všetko na úkor zbedačených Slovákov, ktorým zobrali aj naozaj aj to posledné, ak sa hovorí žobrákovi, zoberú aj palicu, pretože našim deťom zoberú obedy zadarmo a potom varia ich a ponúkajú migrantom, ktorí tu prišli nelegálnym spôsobom. Vieme moc dobre, akým spôsobom sa prekračovali hranice a namiesto toho, aby polícia rázne konala a zadržala týchto migrantov, tak pre nich vytvorili naozaj, tak povediac, bohémske podmienky, že im tu stávajú stany, dávajú jedlo a tak ďalej. Dokonca všetci dobre vieme, že vláda Roberta Fica v minulosti tu priviezla teroristov z Guantanama na pokyn USA, tak ja sa pýtam, komu slúžili? Občanom Slovenska alebo cudzím záujmom? Pretože ja nevidím rozdiel medzi súčasnou aj bývalou vládou, pretože tiež Čaputová podpísala umiestnenie cudzích vojsk na našom území a všetci tu dobre vieme, že tu máme americké vojska NATO a tak ďalej. Takže o čom toto je? To je naozaj vlastizrada, sú to klamári a takýchto ľudí a v politike jednoducho nepotrebujem. Takže tu si urobte, milí spoluobčania, vlastný názor. Ako som aj spomínal už v predchádzajúcom videu, Mikulec a jeho banda dávali to na hulváta, že takýmto spôsobom tu prinášali migrantov a Fico to zase chce urobiť takým sofistikovanejším spôsobom, že tu chce doniesť 150 až 200 tisíc Uzbekov, ktorí s väčšinou sú moslimovia a takúto by som to nazval nelegálnu migráciu, chce to zaokryť, že sú tu nejaké pracovné ponuky a zaplniť pracovné miesta. Ono by bolo dobre, keby sa po osadách tam rekvalifikovali osadníci a začali pracovať, aby ste ľuďom zaplatili normálne, aby tu neživorili za 800 eur plat, pretože aj teraz to, čo urobila vláda, ale aj za tak povedať tichej podpory súčasnej opozície, že oni si 3 mesiace zasa idú mať prázdniny. Je to naozaj výsmech všetkým slušným pracujúcim ľuďom, pretože len tu živíme politikov, migrantov, asociálov a na bežných občanov nemáme. Pretože migrantu, ktorý neplatil nikdy zdravotné, tak má ošetrenie zadarmo a človek, ktorý poctivo pracoval 40 rokov, tak musí si zaplatiť za lieky, za operácie, za všetko. Tak je to naozaj nič iné ako len vydieranie, výpalníctvo
nerobia to takisto takým primitívnym spôsobom, ako to robil Černák, že priložil pištol k hlave. Dneska vám dajú akože zákonnú povinnosť, či mať povinné PZPčko na auto, či povinne platiť odvody, platiť dane, všetko. Takýmto spôsobom vás vydierajú. V prípade, že sa budete zdráhať, pošlu exekútorov, tak ako keď Černák poslal svojich hrubokrké tupela, tak dneska to robia takýmto sofistikovaným spôsobom. Toto jednoznačne treba zastaviť, pretože každý zamestnávateľ má právo rozhodovať o vašej dovolenke, môže vám určiť, kedy budete dovolenkovať a tak ďalej. A poslanci by si mali uvedomiť jednu dôležitú vec, že oni sú naši zamestnanci, že my sme ich zamestnávateľia, pretože my sme im dali dôveru a mandát a oni majú, tak povediať, slúžiť nám. My ich platíme, tak my by sme mali rozhodnúť, či budú mať takúto dlhú dovolenku, pretože si zoberte, 3 mesiace poslanec má vyše 6 000, ich rodiny príslušníci ako Pročko si tam dal za asistenta svojho zaďka, ktorý bere ako asistent možno 2–2,5 tisíca. Takže oni budú 3 mesiace doma a jednoducho my budeme robiť, aby sa oni mali dobre. To je pre mňa nepochopiteľné. Pýtam sa vás, poslanci, prečo sa nejdete zaevidovať na úrad práce? Pretože po niektorí učitelia to majú tak, že majú napísané tie pracovné zmluvy na 10 mesiacov a teraz, keď začínajú tieto letné prázdniny, tak sa musia evidovať na úradoch práce, aby ich nemuselo ministerstvo školstva vyplácať, tak sa musia evidovať na úrade práce. Prečo sa vy teraz, poslanci, neevidujete na úrade práce? Ukážte a zistite, aké to mať peripétie, keď budete musieť papierovačky, vybavovačky a sú ľudia teraz napríklad, ktorí prídu o zamestnanie a teraz dobre, že nie, ja neviem, v auguste sa ide zahlásiť na úrad práce a prvé peniažky dostane možno niekedy v októbri. Dovtedy, ako má zaplatiť nájom, elektriku, to úrad nezaujíma ani štát, pretože oni potrebujú čakať na tie odvolacie lehoty a tak ďalej. Takže, milí páni poslanci, stačilo zbedačovania, rozkrádania. Čo robíte pre občanov Slovenskej republiky? Jednoducho, toto musíme občania zastaviť, pretože nie je možné, aby nejaký politik bol poslanec, dať poslanec na župe, zároveň starosta v nejakej obci alebo meste a tak kde slúži? Neslúži nikde riadne na 100%, pretože ak je ako starosta, nie je v parlamente, ak je v parlamente, nemôže byť na župe, ak je na župe, nie je ako starosta, ale všade mu ide plat. Toto je niečo neuveriteľné, akým spôsobom si oni uzurpujú moc a vytvárajú zákony pre seba. Ľuďom dali minimálku, oni ako bezcharakterné hyeny v čase konsolidácie hovoria, že treba šetriť, ale nešetria na sebe, ale vždy len na obyčajných bežných ľuďoch. Ja som povedal, opovrhujem touto vládou, opovrhujem všetkými vládami, ktoré tu boli za 35 rokov, lebo neurobili nič pre občanov Slovenska. Absolútne vôbec nič. Je to nemysliteľné. Namiesto toho, aby zaplatili Slovákom, aby dali ľuďom zarobiť, tak jednoducho radšej budú tu navláčia Uzbekistancov a tým pádom, ak majú na Uzbekistancov zaplatiť, potom sa pýtam, prečo nemajú zaplatiť občanov Slovenska. Ak budú robiť za menšie peniaze, tým pádom vyháňajú občanov preč zo Slovenska. Rovnako takto ničia aj rôzne malé firmy, pretože firmy ako Volkswagen, Kia a mnohé ďalšie iné dostávajú 10-ročné daňové prázdniny, zatiaľ čo bežný občan akurát si pondelok otvorí živnosť a už streda, štvrtok tam má kontrolu, kde by ho len spokutovali a kontrolujú dane, všetko. To je pre mňa naozaj tak trošičku choré a je zvrátené. Rovnako aj ten úžerník Kiska, ktorý sa teraz rozčiluje, že sú drahé čerešne, tiež nerobil absolútne nič preto, aby sa občania mali dobre, pretože potom by neprofitovali tie jeho dobro anielské pôžičky, quattro, home credit, alebo ja neviem čo všetko on má, tento úžerník, podvodník na krku. Teraz sa nedávno v médiách alebo na Facebooku rozčuloval, že sú vraj drahé čerešne, že stoja niekde 8 a niekde až 13 eur za kilo. Ale čo je to pre tohto úžerníka? Tu vidíte, milí spoluobčania, keď on okrádal ľudí cez úžeru, namiesto toho, aby bojoval za to, aby ste mali veľké mzdy, pretože poviem príklad, obrazne povedané, keby 2000 eur zarobila žena, 2000, alebo aj keď poviem 1500. Keby 1500 zarobila žena, 1500 muž majú dokopy 3000 eur.
Keby sa im pokazila práčka, tak si ju dovolia kúpiť v hotovosti a nemuseli by potom kupovať na splátky predraženú, preplatený a potom by nemohol profitovať tento, ako sa sám seba nazval, dobrý aniel. Ja hovorím dobrý podvodník a úžerník. Takže takýchto politikov máme, takže oni nebojujú kvôli tomu, aby mohli rôzne splátkové firmy, ktoré oni majú, alebo sú tak tichí spoločníci, alebo to majú prepísané na biele kone, aby mohli profitovať a ľudí mohli takýmto spôsobom zdierať. Tu by som chcel odporúčiť Kiskovi, aby teraz on si kúpil tie čerešne na splátky. Nech ich preplatí, nech teraz ukáže, vidíte, ako náhle on zdieral ľudí, že museli preplácať napríklad či už televízor, práčku, čokoľvek, čo si kúpili, tak to bolo všetko v súlade so zákonom, všetko bolo OK, ale keď on má niečo zaplatiť o euro 2 navyše, tak už sa mu to nepáči, už je pobúrený a tak ďalej. Ale treba mu pripomenúť jeho výrok, keď sa ho pýtali, že keď pôjde do Číny, a ja sa dosť čudujem, že keď ide teraz Fico alebo ktokoľvek z tejto súčasnej vlády do Číny, tak majú veľké médiá, majú veľké protesty a tak ďalej, ale keď išiel Kiska, tak to bolo všetko OK. A keď sa pýtali Kisku, že či načne aj otázku ľudských práv, tak sa vyjadril, že ľudské práva nesmú byť nadradené obchodným záujmom. Čiže vidíte, obchodné záujmy sú predsa viac ako nejaké ľudské práva. A takto sa presne správal aj Kiska. Jeho úžernické, podvodnícke tie splátkové firmy boli predsa viac ako ľudské práva, aby ľudia mali dôstojný, normálny život, aby si nemuseli mať 2-3 zamestnania. Aj tu sa pýtam, milí spoluobčania. Dajú vám minimálnu mzdu, dajú vám 800-700 eur a tak zarábate. To je tiež vizitka chrapunstva po niektorých týchto politikov, ktorí si sami schvália 6-tisícové poslanecké mzdy, dávajú si doživotné renty, dávajú si 10-tisícové platy. Pellegrini, ten jamkatý, ten má 18 000 plus má full service a potom ešte príde vážení občania a vysmieva sa vám do tváre, keď zarábate 800 eur. Vy musíte chodiť do práce, aby ste zarobili, aby ste dôstojne žili, máte 2 zamestnanie. A ja sa pýtam, máte aj budete mať 2 dôchodky, budete mať 2-krát lekárske ošetrenie. Ako je možné, že 2-krát zaplatíte zo svojej práce za zdravotné odvody a musíte ešte u lekára platiť? Idete na pohotovosť zaplať, za lieky zaplať, idete k zubárovi zaplať. Toto je špinavý odporný biznis, ktorý si tu robia títo magori. Ale je to len preto, že Slováč mlčí. Predovšetkým po niektoré ženy zaujíma len, aby mala napíchané papule, vyžehlené vlasy a nechty. Dôležité nechty. To, že neviem, koľko je 1+1, to je vedľajšie dôležité, že mám nechty a rovnako aj muži nevedia ísť do ulic a brániť svoje rodiny, ženy, deti a tak ďalej, ale dôležité byť napumpovaný umelo, tetovačka a byť sa tam v klietkách ako ten posledný primitív. Ale ísť do ulic a postaviť sa za svoje práva, za práva svojich detí a tak ďalej, to jednoducho nevedia. Je smutné, keď čítam aj koľko razy tie príspevky, že ja neviem, v lízatkách boli nebezpečné výrobky, ktoré ohrozujú zdravie detí. A ja sa pýtam, kde ste otcovia, starí otcovia, mami, staré mami, že neviete ísť do ulic, pretože vašim deťom pchajú kadejaké chemikálie, jed do pusinky a vy jednoducho na to kašlete. Opakujem, nie je dôležité zdravie vášho dieťaťa, ale dôležité mať nechty, aby som na verejnosti vypadala top, ale vo vnútri som vyslovene vymetená, keď dovolím, aby dieťa papalo rôzne chemikálie a nebezpečné výrobky. A rovnako sa pýtam, prečo potom nekoná aj obchodná inšpekcia a mnohé kompetentné orgány, ako aj orgány činné v trestnom konaní, pretože v tomto prípade sa jedná aj o trestný čin všeobecného ohrozenia. Takže urobte si, milí spoluobčania, na to svoj názor sami. Toto, čo tu je, naozaj nie je demokracia, ale totalita, pretože aby sa človek, oni hovoria o slobode pohybu, slobode slova a tak ďalej, ale aby sa človek bál čokoľvek povedať, aby sa, dobre, že nie tu vás za čísla, tak povediať, budú trestne stíhať, pretože dajme tomu, či to bol Alojz Házy, alebo aj tento Alojz Hlina, on si nemôže použiť svoje iniciálky, pretože keby náhodou nejakému sudcovi alebo prokurátorovi preplo a tam Alojz Hlina si dá skratku celé iniciálky a hej, tak ho môžu trestne stíhať, lebo on podporuje Adolf Hitler. Viete, to je naozaj chore. Ako v písmenkách, v číslach, bodkách si dokážu nájsť extremistické tieto symboly. To je naozaj chore, primitívne, zvrátené to, čo sa tu robí. Pretože budem teraz natáčať druhé video, ako
akú máme naozaj chorú justíciu, pretože človek, ktorý má na svedomí smrť viacerých ľudí, krajský súd mu to znížil trest, to je tiež ukážka toho, že ľudia, ktorí hovoria pravdu, sú perzekúvaní, prenasledovaní, tak ako Marian Maga dostane za knihu 6 rokov, nech by bola pravdivá, nepravdivá, akákoľvek, on jednoducho nikoho nezabil, ale človek, ktorý má na svedomí veľa mŕtvych ľudí, tak dostane naozaj smiešný trest. To je tiež dôkaz toho, akú máme chorú primitívnu justíciu. A na záver môjho videa by som sa chcel tak trošičku pozastaviť nad niektorými vecami. Pamätáme si všetci ten pád tých dvojičiek v New Yorku. Zrejme sa inšpirovali tou slovenskou rozprávkou Iba raz Čapil, 7 ich zabil. Pretože aj tu do týchto dvojičiek narazili 2 lietadla, ale spadli 3 budovy. Je to naozaj zvláštne a pritom hovoria, že mrakodrapy sú stavané tak, aby vydržali práve aj náraz v prípade takéhoto skutku, ktorý sa stane, či je to neúmyselný úmysel, že by tam vrazilo lietadlo, tak mal ten mrakodrap vydržať. Ale ako som pred chvíľou spomenul, Iba raz Čapil, 7 ich zabil a tu platí takisto 2 lietadla, narazí jedno do jednej budovy, do druhej a ešte aj to tretie, ktoré naozaj nebolo ničím zasiahnuté, padne. Tak to bolo krásne aj tie video, ako to bola riadená tá demolácia, že keby to naozaj nejak tak vybuchlo vo vnútri, tak to roztrhlo na boky, na všetky strany, ale to bolo krásne, spodok bol odpálený a domček, demolácia išla dolu. Pretože nedávno v Španielsku horel mrakodrap. Horel, neviem, pár dní a skelet sa zachoval. V New Yorku zhorel, spadol. Rovnako aj teraz v Dubaji horí mrakodrap a vidíte, nepadá na zem ako tie newyorské dvojičky. Asi zhruba 7, 8 alebo 10 dní dozadu padlo, alebo teda sa zrútilo lietadlo, takisto také, ako narazilo do tých dvojičiek. V Indii spadlo a ostal som šokovaný, keď bolo zapichnuté do, tak povediať, menšieho domu a dom pomaly prežil, hej, nebol tak zrútený, nepadol ako tieto dvojičky, je to naozaj zvláštne, že niekde vrazí lietadlo, dom stojí a do dvojičiek vrazilo a tie padli. Takže urobte si na to svoj, milí spoluobčania, názor sami, ale to, čo sa tu robí, je to naozaj choré. Ešte raz opakujem. Nelegálna migrácia, máme to aj v trestnom zákone, v trestnom poriadku, je nelegálna, protizákonná a niekto by mal nie za to trestnú zodpovednosť. Ja sa pýtam, kto bol trestne stíhaný za to, že tu nelegálne prúdili migranti a boli im ešte poskytované rôzne výhody, ubytovanie, strava a tak ďalej. Tak potom o čom to je? Je to naozaj riadené zo západu a títo naši poskokovia to len naozaj idú si ako pre piškotku, keď tu dám Ronimu, ktorý ma tu stráži, keď mu dám piškotku, tak tiež zavrtí chvostíkom a týmto tiež niečo nakážu a potom konajú proti záujmom Slovenska. Pretože ešte raz opakujem, ako je možné, že keď prekročíte nelegálnym spôsobom hranicu v Singapúre, hrozí vám 6 mesiacov. Ak prekročíte v Rusku nelegálnym spôsobom hranice, čakajú vás 2 roky nútených prác v pracovnom tábore. V Indii 8 rokov, v Pakistane 10 rokov a v Severnej Kórei trest smrti. Len na Slovensku za mozole a daňových poplatníkov tu ubytovávajú či už Ukrajincov, migrantov, a majú tu zdravotnú starostlivosť, vzdelanie, jedlo, verejná doprava, mobilné telefóny, hotovosť, nemusia mať STKčky na autách, nemusia platiť za mýta a tak ďalej. Tak potom o čom to je? Takže títo politici neslúžia nám, občanom Slovenska, ale záujmom iných cudzích štátov. A ja takýchto vlastizradcov nechcem mať vo vláde. Preto som povedal, u mňa ani jedna vláda, ktorá si nezavedie hmotnú zodpovednosť, nebudú ručiť majetkom, vlastným majetkom peňazí, vlastne majetkom svojich rodinných príslušníkov, na ktorých tak veľkoryso prepisujú svoje majetky, tak jednoducho ako spoločnosť sa nikdy dopredu nepohneme a budeme naozaj len otrokmi tohto chorého systému, pretože od doby kráľov sa tu nič nezmenilo.
pretože bežní, obyčajní ľudia museli drieť na poli, kosiť, sušiť seno, hrabať a tak ďalej, sadiť zemiačiky, pestovať, kopať a potom prišli dráby, ktorým to pobrali a tí v hrade sa ich užívali, zabávali sa. Dneska je to isté, lenže dneska musíte robiť vo fabrikách, tých západných fabrikách, kde potom zisky idú na západ a potom si títo páni tu užívajú a nepočujem nič iné, len to, koľko nakradol. To je tiež vizitka kultúry, úrovne národa a hlavne politikov, pretože je nemysliteľné, aby sme tu pred voľbami počúvali, Fico kradol, Mečiar kradol, Radičová kradla, Matovič kradol, Dzurinda kradol. Kurva, každý tu kradne. Na čo tu máme potom trestný zákon, trestný poriadok? Na čo tu hovoríme o právnom štáte? Pretože ak ja niekoho obviním, že ukradol, tak to musím dokázať. A ak to nedokážem, ja musím byť trestne stíhaný za krivé obvinenie, krivú výpoveď. Ale vidíte, len sa obviňujú, podávajú trestné oznámenia. Koľko tu bolo trestných oznámení a vidíte, nikto nesedí, nikto nenesie žiadnu hmotnú zodpovednosť, pretože oni sú popreplietaní jeden cez druhého. Zoberte si, milí spoluobčania, sekundička. Rony, poď sem. Už bežka. Poď sem, môj. No a zoberte si, milí spoluobčania, že oni sú popreplietaní. Veď len taká Romana Tabak. Hádam, nie je politická strana, ktorej nebola. Či bola u Kollára, či bola u Matoviča, potom SNS a tak ďalej. Rovnako aj Mara Kolíková. Či ten, neviem si teraz narýchlo spomenúť, SNS aj Hrnko. Hrnko, veľký národniak, Slovenská národná strana. Potom, keď sa tam pochytili, tak už išiel do tej vtedajšej koalície, tam sa vtisol do ríti Borisovi Kollárovi. Už z neho bol strašný liberál, rovnako aj Lojsko Hlina, ten cez KDH, cez Dobrú voľbu, a neviem, všetky možné, teraz je VZSK, tak oni popreplietajú, pretože ak poviem príklad nejakej konkrétnej strane a tam budeme robiť podvody, potom sa nezhodneme, odídem do druhej, tak nemôžem hovoriť, viete, čo tam tá strana robila podvody, lebo stiahnem aj seba. Oni sú popreplietaní a preto si nechcú zaviesť aj tu jednak aj výrokovú zrušiť imunitu a zaviesť hmotnú zodpovednosť, lebo je to jedna banda, či koalícia, opozícia, jedna banda na jedno kopyto.